Zdravím vás, tu je Patrik Spíšiak a vítajte pri ďalšom podcaste. Po dlhšom čase sa vraciam k ekonomickej téme, ale najprv sa chcem veľmi krátko, budem sa venovať nerovnosti, ale teraz sa zameriame na západnú Európu, pretože tá sa nás priam bytostne týka. Tá situácia nie je rovnaká. Na rôznych častiach sveta je to odlišné, ale tam sa takmer vôbec nevyzná v ostatných častiach sveta, čiže tá západná Európa nielen, že tam najľahšie vieme zistiť dáta, ale je to pre nás aj tá najkritickejšia časť. Ale čo chcem povedať je, že najprv sa chcem trochu vrátiť k časti mojim predchádzajúcim blogom a chcem vám ukázať, že dalo by sa povedať, že viem, o čom píšem, pretože nemám až taký zlý výsledok mojich predpovedí. Čiže napríklad tu nám máme. Dobre, v princípe môj prvý článok bol o ekonomickej nerovnosti, ale toto je jasné takmer úplne každému. V princípe toto bude taký starší článok, ešte dokonca pred rokom 2020, keďže je to jeden z mojich prvých. Odtedy tá nerovnosť na západe určite narástla. A vravím, ostatné časti sveta nedokážem až tak dobre sledovať, čiže napríklad v Afrike absolútne netuším. V Číne tam by tiež mala narast. Tam jediný problém, čo je v Číne, je, že tam skolaboval trh s nehnuteľnosťami, áno, a tí bohatí ľudia mali veľa majetku v tých nehnuteľnostiach, čiže ten samotný fakt mohol znížiť tú nerovnosť, ale ako náhle prestanú už viacej klesať tie ceny nehnuteľnosti, tak tá nerovnosť znova začne stúpať. A samozrejme tam tie ceny nehnuteľnosti nemôžu klesať väčšine. Čiže v princípe aj v Číne tá nerovnosť stúpa, to sa vám snažím povedať. Príliš veľké zdanenie poškodzuje ekonomiku a zvyšuje ekonomickú nerovnosť. Áno, toto a opäť, vidíte, toto je úplne ten jeden z hlavných dôvodov, prečo budeme dneska rozprávať o tom, že na západe stúpa nerovnosť. Pretože zamestnanci sú príliš zdanení. To je jeden z hlavných dôvodov. Čo tu máme ďalej? Tu nám bol predpoveď. Toto bol predpoveď, že počas covidu, toto je covidový článok, je na začiatku covidu, 17.4. A toto bol čas, kedy ceny ropy boli záporné a podobné veci. Čiže tu na ekonómovia predpokladali všetci ekonómovia volali po tlačení peňazí, lebo hrozila deflácia. Počkajte, chcem si pozrieť, či tu náhodou Tu nás som nepoužil žiadny konkrétny príklad. Jediné, čo tu predpovedám, že v budúcnosti sa zvýši inflácia a to som mal pravdu. Tu ide o to, že v tomto roku 2020 ani väčšina ekonómov neočakávala infláciu. Tam tie predpovede boli veľmi nízke. Tu na pozdejšie, tu mám, že rast cien prekvapil väčšinu ekonómov. Toto je už z roku 2023. Tam som ukázal predpovede ekonómov a napríklad Európska centrálna banka, Americká centrálna banka a podobné inštitúcie, ktoré predpovedali, že tá inflácia bude pomerne malá v roku 2021, 2022, 2023. No, aj bez toho, aby ste videli akýkoľvek graf, tak viete, že po roku 2020 tie ceny, najmä bežnej spotreby, úplne vystrelili. Napríklad teraz Mila, ten keks, to je v princípe základný keks na Slovensku, ale nie horálky sú základný keks na Slovensku, tak stáli menej ako 50 centov, teraz sa mi zdá, že pod 70 centov ich nedokážete kúpiť. Čiže to bol náraz takmer o 50%, ten najzákladnejší ako slovenský keks. To v princípe vám povie o tej inflácii viac ako čokoľvek iné. A ešte tu mám jednu takú maličkú predpoveď. Áno, toto bol môj posledný článok v princípe. V roku 2023 o tom, že nehnuteľnosti mierne klesnú. Bol to takisto štýlom podcastu, čiže iba na YouTube, pretože mi to proste príde ľahšie. Ja
nechcem úplne povedať, že lenivý človek, ale áno, čiže v kuse sa vydám cestou menšieho odporu a naľahšie vydám nový článok ako YouTube video, ale samozrejme v budúcnosti skúsim nejaký článok, napríklad tento článok najprv skúsim to spraviť ako YouTube video, ale pozdejšie môžem to zhrnúť do nejakého kratšieho článku. Samozrejme, tu vám chcem ukázať, že väčšina ľudí odmietla, bola proti tomu faktu, že by vôbec mohlo dojsť k poklesu cien nehnuteľností. Na to vidíme aj v komentoch, vravia, že je to nemožné v princípe, vravia áno. Vidíte, nebudú klesať. Samozrejme, ide o to, že si neprečítali. Samozrejme, že nepíšem z dlhodobého hľadiska, iba z toho strednodobého 2023-2024. Toto ešte na začiatku roku 2023. Mám tu graf cien nehnuteľností v Spojenom kráľovstve, pretože sa budeme venovať západu, ale ináč je to veľmi podobné na Slovensko. Pozrite sa. V roku 2023 naozaj nastal ten pokles, ale pozrite sa, ja som to napísal v marci, čiže vtedy tie ceny ešte neklesali záporne a až potom niekedy v strede roku naozaj klesli. Na Slovensku bol ten pokles výrazne väčší, pozeral som graf, bol tam okolo 6% za celý rok 2023, možno že aj trochu viac, ale samozrejme potom začali znova rásť. Napríklad v roku 2024 bol taký rast, že na Slovensku to bolo takmer 0% ten rast. Čiže tomto môžete argumentovať, že mi to nevyšlo. Ale je tu ešte jedna vec a to je inflácia. V tomto období bola veľmi vysoká inflácia, čiže tie peniaze sa prudko znehodnotili. Takže ak započítate infláciu, ako veľa ľudí, čo investuje do nehnuteľností, sa v kuse chváli tým, že ich cieľ je poraziť infláciu a v banke, že sa vám to nepodarí, no tak v tomto období tú infláciu rozhodne neporazili a ak započítame do toho aj tú infláciu, tak ten pokles bol dokonca väčší ako 10%, pretože inflácia za tieto 2 roky bola okolo 15% takmer dokopy. Bola okolo 15%. Dobre, čiže tu na to máme. Tak poďme teraz sa pozrieť na tú nerovnosť na západe. A tá nerovnosť na západe prudko stúpa. No to neviem, či to slovo prudko sa oplatí použiť, alebo má nejaký dôvod, ale veľmi rýchlo sa zvyšuje. A teraz si poďme pozrieť tie dôvody, ale musíte chvíľu počkať. Musím tu otvoriť nejaký... Dobre, poďme toto otvoriť. Ale musíme to otvoriť v inom programe. A dáme si skicár. Perfektne, alebo musíme písať. A dáme nový súbor. Hop, a sme tu, výborne. Aj keď som to zabudol pripraviť, ale hneď som tu. Čiže prvý dôvod je, že zdanenie. Prečo tá nerovnosť sa zvyšuje. Čiže ono to bude platiť trochu aj na Slovensku, ale na Slovensku a celkovo v strednej Európe, čiže Poľsko, Maďarsko, Rumunsko, tieto efekty zatiaľ nie sú až také veľké, áno, čiže tá napríklad nerovnosť na Slovensku pravdepodobne sa tiež trochu zvýšila, ale bolo to oveľa nižšie ako na západe. Čiže prvý dôvod je zdanenie, a skúsim vám ho vysvetliť v krátkosti. V princípe dneska vám v krátkosti vysvetlím tieto hlavné dôvody, prečo tá nerovnosť tak rýchlo narastá. Myslím si, že to slovo rýchlo je lepšie ako prudké, lebo naozaj tá nerovnosť narastá. Čiže späť zdaneniu. Takže práca je zdanená približne okolo 50%, ale dosť veľa daní je progresívnych. To znamená, že keď máte priemerný zárobok ako priemerný zamestnanec, tak vaša daň je približne 50%. Pokiaľ zarábate dokonca nadpriemerne, tak tam aj na Slovensku je to trochu vyššie, ale na západe je to možno, že až 60%, možno, že aj trochu viac, áno. A teraz, pokiaľ máte také veci ako dividendy, zisk celkovo, tak tam dokážete strašne veľa vecami
ovplyvňovať tú výšku dane, ale tam približne je tá daň okolo 20-30%, pokiaľ nie ste dobrí v tom optimalizovaní. Pokiaľ ste dobrí v optimalizovaní, tak je to iba okolo 15%. To napríklad aj Michal inak mal blog na Slovensku, kde vysvetľoval ako zamestnanec, pokiaľ sa viete nejako dohodnúť so zamestnávateľom, si môžete znížiť zdanenie. Čiže napríklad, že sa dáte na živnosť a keď spravíte rôzne veci okolo toho, tak ak máte priemerný plat 1500 v hrubom, čo bude v čistom okolo 1000, pozor, vy poviete, že toto není 50%, ale ja to počítam zo superhrubej mzdy, lebo to je náklad zamestnanca, áno, superhrubá mzda bude okolo 2000, ale toto je veľmi hrubé, áno, čiže tu toto je veľmi hrubé, hej, takže to môže byť plus minus 100 eur. No a čo sa vám snažím povedať, že ak by ste sa dali ako živnostník a dokážete si to optimalizovať, tak ak vyjdete znova zamestnávateľa 2000 eur, tak v konečnom dôsledku dokážete mať, dajme tomu, 1200 eur mesačne. Áno, to sa vám iba snažím vysvetliť, že ako funguje to optimalizovanie dane. V princípe musíte byť živnostník, aby sa vám to podarilo ako zamestnancovi, čiže je to takmer nemožné. Áno? A čiže na západe je to veľmi podobné. Tam tiež sú rôzne tie druhy odvodov. Samozrejme, že samotná daň je oveľa nižšia, ale do toho tu nás započítame všetky odvody, ktoré tu musíte platiť. Áno, tomu sa nedá vyhnúť. Tu na títo nemusia platiť takmer žiadne odvody. Proste je tam iba jeden druh, áno. No, takže toto je ten prvý dôvod. Nielen, že tu napríklad majú tí ľudia zisk alebo dividendy 1 000 000 eur, áno, a vy tu máte, napríklad na Slovensku to bolo okolo 15 000 alebo 16 000 hrubom, alebo menej ako 20. Dajme tomu, že v Spojenom kráľovstve je to 50 000, teraz som dal možno trošku menej, ale nie, toto je podľa mňa celkom presné. Čiže z 50 000 polovica je 25 000, áno. A tu nás miliónu, čo vám zdania, čiže vám ostane, dajme tomu, 800 000, áno. Čiže jednému ostane 800 000 a tu na tomuto zamestnancovi, čo je najväčšia časť populácie, ostane 25 000. Čiže tu vidíte, že po tých zdaneniach, áno, počkajte, takto som to mal dať. Čiže toto ostalo po zdaneniach. Čiže to samotné zdanenie, čo spôsobilo, to samotné zdanenie zvýšilo nerovnosť, áno. Čiže tomuto ostalo oveľa viacej. Samozrejme, že toto platí aj na Slovensku, áno. Tie dane sú platené tak, že zamestnanci sú úplne zodratí z kože. A tým pádom tá nerovnosť stúpa. Ale na západe tam je viacej vyvinutý akciový trh a všetky veci okolo toho. Čiže tí bohatí ľudia dokážu tam efektívnejšie investovať tie peniaze trochu. A je to proste úplne jednoznačné. Takže prvá vec, ktorá úplne jednoznačne spôsobuje zvýšenie nerovnosti, je zdanenie. Potom druhá vec je nárast ceny aktív. Áno, čiže nárast ceny aktív. A tým sa myslia hlavne akcia nehnuteľnosti. Na západe ten trh nehnuteľnosti ešte viacej kapitalistický ako na Slovensku. To znamená, že čiže ten hlavný dôvod sú akcie a nehnuteľnosti. Akcie. A keď myslím akcie, tak celkovo myslím kapitál a nehnuteľnosti. Dobre, trochu mi to trvá dlhšie. Dobre, sme tu. Takže úplne áno, čiže tí bohatí ľudia, ostane im veľa peňazí, pretože majú nižšie dane. A všimnite si, ako sa to kumuluje, áno. Čiže bohatí ľudia majú nižšie dane,
ostane im teda viacej peňazí a keďže majú obrovské množstvo peňazí, ktoré im ostali, tak čo s nimi spravia? Nákupia akcie a nehnuteľnosti a samozrejme, keď v priemere rastú, tak tu vidíme výsledok. Napríklad tu vidíme ceny nehnuteľnosti v Spojenom kráľovstve. Je to v princípe nekonečný rast. Teraz to trochu kleslo po tom, ako boli prinútené, ako boli prinútené centrálne banky zvýšiť úrokové sadzby. To je presne to, o čom som ja písal, že nízke úrokové sadzby spôsobujú nárast nerovnosti. Tak tu presne vidíte. V princípe v tomto období boli veľmi nízke úrokové sadzby, úplne v celom tomto období, od roku 2010 do roku 2022. Tu začala inflácia okolo roku 2022, čiže tu v roku 2022 boli tie centrálne banky nútené zvýšiť úrokovú sadzbu, tie ceny nehnuteľnosti prestali rásť a teraz znova znižujú úrokové sadzby, ale tu je ešte jeden efekt a to je ten, že tento trh už nie je ovládaný bežnými ľuďmi na Spojenom kráľovstve vo veľkej miere, ale vo veľkej miere tými finančníkmi a oni dopredu už predpokladajú, čo sa bude diať. Áno, čiže už ten efekt je tak povediac opozdený. Neviem presne, ako to správne vysloviť, že proste bežní ľudia by na to zareagovali takmer okamžite na tie nižšie úrokové sadzby, ale tí bohatí ľudia, teda ten kapitál veľký, zle som použil, nerád použijem ten názov bohatí ľudia, je to proste ten veľký kapitál, čiže tí, čo majú veľký kapitál, tak oni reagujú trochu s opozdením, áno, čiže vidíte, že ten pokles je trochu s opozdením, aj ten rast je tiež taký trošku pozdejší. No, každopádne tu na to vidíme. Áno, čiže za celé to obdobie proste ceny nehnuteľností rástli, veľká väčšina bohatých ľudí má majetok v čom? V akciách a v nehnuteľnostiach. Ináč cena akcií bola veľmi podobná tomuto. Poďme späť. Tu v tomto období bol pokles. Tu v roku 2022 bol výraznejší pokles. Áno, toto je jediný rozdiel medzi cenami akcií a nehnuteľností. Že miestami tu boli väčšie poklesy, napríklad v roku 2022. A tu v akciách ten pokles bol už v roku 2000, áno. Teda tu v roku 2000 bol prudký pokles, ale krátkodobý a tu v roku 2022 bol tiež pokles výrazný. Áno, ale tiež vo väčšinom období tu bol rast. Tu boli nejaké krátke obdobia, kedy bol mierny pokles, ale opäť celkovo tá cena ide hore. Čiže už, áno, to je proste, to musí byť úplne jasné každému. Čiže prvá vec je zdanenie. Zamestnanci platia najväčšie dane, pretože sa najľahšie zdaňujú a plus nemajú takmer žiadny lobbying u vládnych predstaviteľov. Ako na západe je to, na západe fakt máte problém, proste máte problém ako prelobovať sa ako zamestnanci. Tí bohatí ľudia to dokážu. Teda ten kapitál, opäť, aby som použil správnejší výraz, ten kapitál sa dokáže oveľa ľahšie prelobovať politikom. Čiže, ako vravím, všetky tieto efekty platia aj na Slovensku, ale sú nižšie. Áno, pretože na Slovensku oveľa menšie percento aj tých majetnejších ľudí v takom veľkom investuje do akcií a nehnuteľností. Čiže na Slovensku tiež platí, že tá nerovnosť sa zvyšuje, ale na západe je to už napríklad hlavne vo Veľkej Británii, USA, ale celkovo v západnej Európy, tam je to ten vyšší trend. Čiže toto sú tie dva hlavné dôvody, prečo tá nerovnosť stúpa. Ak mám povedať pravdu, tak keď som pripravoval tento podcast, tak som nad tým takmer vôbec nerozmýšľal a teraz v tejto rýchlosti ma už nenapadne nič viac ako dôvod. Ale tieto dva sú úplne jednoznačné, čiže myslím si, že toto stačí. A poďme si napríklad pozrieť, máme tu jeden graf, ale toto je napríklad z USA. Niekde som to videl, graf. Tu
Tu nás sú 30-tníci v USA, ktorí tu navidím ďalej a to chcem maximalizovať. Počkajte trochu. Tu navidíme 30-tníkov. Toto vyzerá, že tí, čo majú presne 30 rokov, ktorí sú vydatí a zároveň vlastníci nehnuteľnosti. Teda, ktorí sú ako v manželstve a zároveň vlastníci nehnuteľnosti. Tu vám chcem povedať, že celý čas to klesá a tá nerovnosť začala naozaj výrazne stúpať okolo roku 1974 alebo 5, čiže niekde tu v tomto čase. Čiže naozaj to začalo postihovať najmä mladých ľudí. A to chcem povedať, dobre, ešte toto jednu vec spomeniem, kým túto tému zatvorím. Ako v princípe som vám to úplne dosť logicky vysvetlila, no ja si myslím, že tu na nikto nedokáže ani len vytvoriť nejaký protiargument, ale čo chcem povedať, že toto sa paradoxne najviac dotkne mladých ľudí, teda dotklo mladých ľudí a platí to úplne všade na západe mladých ľudí. Na Slovensku to platí tiež, ale trochu menej. Ešte neviem, či by som to mal trochu spomenúť, lebo tá východná Európa je špecifická a teda myslím tú centrálnu Európu. Lebo zase Rusko je úplne iné, to je zase opäť špecifické. Áno, a zase centrálna Ázia, ako je Tadžikistán, Kazachstan je opäť úplne iná a Turecko je zase úplne iné, ale vravím, o tých krajinách tie krajiny nesledujem a preto mi tam ani nie je veľmi jasné, že ako sa tam tá situácia vyvíja. Každopádne, ak vám ešte narýchlo vám veľmi poviem, že prečo tá situácia tu v centrálnej Európe nie je až taká zlá, to je z toho dôvodu, že ten ekonomický rast z tých 90. rokov bol proste oveľa väčší ako na západe a tí zamestnanci neboli v princípe, tam ide o to, že ten plat sa zvyšoval pomerne značne. Samozrejme, že sa aj zvyšovali ceny, ale keď si napríklad pozrieme, hej, že napríklad sa vrátime priamo do socializmu, čiže pred rokom 1989, čiže napríklad zoberieme si rok 1980 a porovnáme, že koľko rožkov ste si dokázali kúpiť z platu a zoberieme si napríklad Slovensko rok 2020, tak vo väčšine položiek vám to vyjde lepšie, áno. Vyjde vám lepšie ten rok 2020. Inak paradoxne nie je to až také brutálne zlepšenie, ale je tam to zlepšenie, áno. Čiže aj tí mladí ľudia na Slovensku pocítili nárast životnej úrovne. Na západe, keď si pozrieme tie veci, jediné, čo si myslím, že bude nižšie, teda v čom vyhrá rok 1980, budú ceny bytov, ale to som si nie istý. To nie je úplne, to ani nie je dôvod tohto blogu, áno, ale na západe, čo vám chcem povedať, keď si pozrieme napríklad rok 2000 a porovnáme to s rokom 2020, dajme tomu, tá situácia je inak horšia teraz, ako bola v roku 2020, tak tam to bude oveľa vyrovnanejšie, áno. Ale celkovo, čiže ešte raz, mladí ľudia nevlastnia žiadne akcie a nevlastnia žiadne nehnuteľnosti. Myslím priemere na populáciu, áno, minimum. Najmenej akcií v populácii vlastne mladí ľudia, najmenej nehnuteľnosti v akcii vlastnia ľudia. Veď tu nás sme videli ten graf, veď som vám to ukázal, áno, ešte raz. Veď som vám ten graf ukázal. Áno, menej ako 15% ľudí do 30-ky už teraz vlastní nehnuteľnosť a vidíte, ako tie akcie a nehnuteľnosti rastú. Čiže tu neexistuje žiadny iný, nemôže sa stať nič iné, iba tá nerovnosť musí narastať. To je úplne zákonite. V dnešnom blogu nejdem teraz rozoberať, že čo sa s tým dá spraviť, aj keď ja som tu v týchto blogoch jeden z tých možností načrtol a to je nepodmienený základný príjem, pretože jeho bočná
Bočný efekt nepodmieneného základného príjmu je mierne zníženie nerovnosti, pretože v princípe mladým ľuďom dáte trochu viac peňazí a zdaníte kapitál. Áno. Čiže v princípe tým pádom nezdaníte takmer vôbec mladých ľudí. Z toho, a teda, čo chcem povedať, že z tohto úplne jasne vyplýva, že tá nerovnosť je rozdelená tak, že tí mladí ľudia sú oveľa chudobnejší ako tí starší, ale pozor, tu namyslím tých starších ľudí s kapitálom. Áno, dôchodcovia to majú tiež ťažké, ale minimálne na papieri majú oveľa väčší majetok, lebo aj na západe to percento tých dôchodcov, ktorí vlastnia nehnuteľnosť, je niekoľkonásobne vyššie ako percento mladých ľudí, ktorí vlastnia nehnuteľnosť. Samozrejme, že keď ste chudobný človek a vlastníte iba nehnuteľnosť, tak v skutočnosti ste proste chudobní, áno, pretože tá nehnuteľnosť má veľké náklady, čiže dáme si veľké náklady a tu by som to nemal dať, mal by som to dať sem. Dobre, už neviem písať dobre, takže kašlíme na to. Už nám nejde písanie. Áno, ale to chcem povedať, že v princípe je to o vlastníkoch kapitálu, ale jedna z tých hlavných príčin je to zdanenie, ktoré je úplne katastrofálne. Ale to platí nielen na západnej Európe, ale aj strednej, ale vravím, tu na ten kapitálový trh stále zaostáva za západným, takže ten efekt ešte nie je tak výrazný. Áno, opäť vravím, tie rôzne časti sveta sú špecifické. A opäť napríklad to Spojené kráľovstvo nie je úplne rovnaké ako USA, ale v tom naraste nerovnosti je to takmer to isté. Dobre, takže týmto dneska končím. Vravím, pozdejšie to možno skúsim dať aj ako článok, ale zatiaľ to bude čisto iba YouTube podcast. Takže každopádne nerovnosť stúpa, to je úplne jasné a myslím, že som aj vysvetlil tie dôvody. V princípe neexistuje žiadny objektívny dôvod, prečo by tá nerovnosť mala začať klesať teraz, áno. Čiže tá situácia, čo chcem povedať, tá situácia sa bude iba zhoršovať a platí to nielen pre západ, čiže západnú Európu, USA, ale platí to aj pre strednú Európu, ale tu na ten efekt zatiaľ nie je až taký výrazný. Je nižší, ale deje sa, áno. Čiže ekonomická predpoveď pre bežných ľudí, pre zamestnancov na nasledujúcich 5-10 rokov je nepriaznivá.